Tak predsa to vyšlo. Preteky psích záprav sa konečne mohli uskutočniť a hneď prvý deň vyšiel na jedničku. Spokojnosť počasím je maximálna, robíme to pre divákov, robíme to pre Bystričanov, pre návštevníkov nášho regiónu, takže to je podstatné, aby sa tu všetci dobre cítili, aby sa dnes zabavili a strávili sme spolu všetci pekný deň. Krásna slnečná sobota prilákala aj veľké množstvo návštevníkov, ktorí si túto akciu nemohli nechať ujsť. Očakával sa trochu väčší počet mašerov, no nakoniec ich prišlo 21, a to zo 6 európskych krajín. Ja som prišiel z Bratislavy. Toto je môj druhý pretek. Prvý bol v Detvianskej hute a teraz vlastne králiky sú druhé. Ja mám jedna sučka je moja, to je sibirský husky, druhý je tiež pes, je sibirský husky. Nervózni sú takisto ako ja. Trému cítia aj psi, ktoré sa trošku ukľudnia, až keď vyštartujú. Veľakrát majú z takýchto pretekov väčšiu radosť ako ich samotní páni. Tak takáto akcia by sa tu mala konať každý rok. Určite patrí na králiky a bez pochyby si našla plno fanúšikov. Super akcia v rámci Slovenska. Ja myslím, že takých akcií by malo byť po celom Slovensku, lebo je spustu stredisk na Slovensku, ktoré by si zaslúžili takéto podujatia. Tráť je tu veľmi dobre upravená, organizátori sú zanietení, takže super, keď sa stretnú ľudia pre šport. To je veľmi zaujímavé pre ľudí, je to výborné. Prišli sme pozvúdiť psíkov a hlavne sme si prišli vychutnať túto atmosféru, lebo je nádherné počasie a my sme radi, že sa niečo takéto koná v okolí Bystrici. Hlavne preto, že sú tu psi, ináč by som neprišla. Psíky sú pekné, mamičky tiež pekné, tak vydržíme chvíľu. Len treba dúfať, že budúci rok sa poriadna snehová nádielka zopakuje, pretože v takomto prípade by sa tu mali uskutočniť majstrovstvá Európy. A to je už iná káva.